No, priatelia, tak som sem došiel do tejto reštiky Panda Trenčín, čo som už dlho chcel navštíviť. Tak sa poďme pozrieť, čo tu teda majú, aký tu majú výber. Veľmi príjemná reštaurácia, hej. Vidíme výber taký hojný, aj zákusky sú tu. Hej, úplne pekné, malá, pekná, útulná reštaurácia. Takto vidíme zákusky, sushi. Môžeme si vybrať, čo len chceme teda. Majú tu teda aj dve polievočky. Jedna, druhá môžeme ochutnať. Takto. Potom vám ukážem aj atmosféru. Veľmi pekne to tu je vyzdobené. Máme omáčky. Majú tu, vidíte, všeličo. Dá sa tu najesť. Za 7,90 ja si myslím, že veľmi dobrá cena.